Je tu ďalší diel série Turecký s jedným. Chcem tu získať legendárnu trofej pre jednotku 1. Po štvrtýkrát. Mám 3 životy. Oni, on, mar. Pi. Ič. Neviem. Bil mi Jorun. Áno, mám sa dobre. Evet. I, ji, jim. Nie, neviem po turecky. Hayır. Türkçe. Bilmiyorum. Nie, za čo? Nie, za čo to je Ridge Aderim? Nie, za čo Ridge Aderim? Veľa šťastia i šanslar. Pivodu. Sulič. Blahoželám. Tebrik. Ederim. Mám sa dobre, ďakujem. Im. Tešekiller. Piješ i Česin. Sen i Česin. Ja pijem. Ben i Čerim. Ve sen i Česin. Jedia jablko. Onolar. Bir elma. Jer. Onolar elma jer. Ahoj, veľa šťastia. Nož čakal. I šanslar. Tiješ. Jersin. Blahoželám nur. Tebrik. Ederim. Nur. Ďakujem. Ahoj. Tešekiller. Perfektne.